Dobrý deň, dnes sa pozrieme na toto malé čerpadlo pre vrtačku Parkside, ktoré stálo, neviem či 5 alebo 5,90, tuším, že. V balení nájdeme samotné čerpadlo, je celé vlastne vyrobené z plastu, 6 mm hriadelka pre upnutie na vrtačku, sú tam takéto dve skrutky, tuším, že 4,5 mm, udávajú samozrejme návod. Má to celkom rozumné parametre na to, že je to taká malá hračka, keď to tak zoberieme, ale ono to dokáže 1300 litrov za hodinu čerpať. Hadicová pripojka, to je na 13 mm, to je vlastne polcová hadica. Hriadelka je 6 mm. Maximálna dopravná výška 15 m, to je rozumné. Nasávacia výška 3 m, je samo nasávacie samozrejme čerpadielko. Teplota čerpanej tekutiny je 40 stupňov, doba chodu na sucho je 30 sekúnd a maximálne otáčky 2800 za minútu. Okrem toho už tam nič poriadne není. Tu máme akorát len označené šipkami vlastne na tých prípojných miestach. Vlastne tu dávam nasávaciu hadicu a túto vytlačnú hadicu. To je všetko. Malo by sa to prišrobovať o nejakú dosku a použiť k tomu vrtačku. Tam niekde som sa tuším, že dočítal, že odporúča výrobca nejakých 200 W. Mne to napríklad išlo aj s touto malou 12-kou, keď som to skúšal. A ono to, no, skúšal som to samozrejme, nejaká voda v tom bola. Ono to ide pomerne dosť ťažko. Není to len nejaká klasická plastová vrtulka. Ono je to tam taká flexibilná, ja neviem, z mäkkého plastu alebo z mäkkej gumy, taká propela. Nemal som ho otvorené, že vlastne, aké sú tam púzdra, ale tu je vidieť z tejto strany nejaké kovové púzdro tmavé, zatavené. Je to asi zrejme mazané vodou, no. A bol som celkom prekvapený, že ono to celkom dobré otáčky má. Skúsime si to. Mám tu pripravenú 10 litrovú krhlu. Použil som túto malú 12-kovú vrtačku. Skúsime to. Je tam dvojka rýchlosť. Áno, dvojka. Že čerpadielko funguje, ale zase, keď dáme väčšie otáčky, keď použijeme sieťovú vrtačku, tak o to lepšie to bude, ale keď skúsime napríklad túto performansku, tak je vidieť, že čerpadielko sa snažilo na nejaké menšie núdzové práce sa dá použiť aj takáto malá akučka, ja neviem, vyťahnuť vodu zo strekovača, že keď nám udrú prvé mrazy a chytro potrebujeme sa zbaviť väčšieho množstva vody zo strekovača, aby sme tam mohli dať zimnú zmes. Nemusíme šeliako hadičkami sa ústami ťahať, tak ja si myslím, že na to je celkom hodná. Alebo tam, kde bežné čerpadlo, nejaká domáca ponorka alebo také sa nedá tam vmestiť, vtesnať v nejakých neštandardných zápojeniach, ja si myslím, že celkom dobre. Za 6 euro to není zlý výrobok. Ako nepovažujem to, že by to malo byť na nejaké trvalejšie použitie, ale výkonovo
už keď tam bola tá performancka, nebol tam síce nádený taký záber, ale ono to, keď som tam to priškrytil trošku prstom, tu ten koniec hadice, tak to tam dostreklo, ja neviem, ale na nejaké 3-4 metre. Takže celkom akože schopné a pri nejakých núdzových záležitostiach ja si myslím, že celkom dobre. Ja som to hlavne z toho dôvodu si to vlastne kúpil. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý pripojím dole do popisu pod video. Nakoniec videa dám aj nejaké detailnejšie fotky výrobku. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.